trénuje mesiac, dva a potom mu tam ľudia Vlastočepo, Fiky Sulik sa tam vyjadroval, ešte Kozma a ešte nejaký som videl, že rešpekt. Jaký rešpekt? On si na Instagram a plus nejaké veci, čo mi poslali ľudia. A to ešte nebolo to, čo ma vytočilo. Mňa vytočilo keby to, že ľudia, ktorých rešpektujem a berem akože nejakým spôsobom vážne a poznám ich, tak sa vyjadrovali, že dávajú tomu Pajovi rešpekt. A ja som bol taký, že bože, prečo? Za čo? A hneď v tom mi napadlo také prirovnanie, že si v zoologickej záhrade a teraz vidíš tam volieru s gorilou a ty teraz povieš všetkým, smeješ sa, že tak je slabá a neviem čo, smeješ sa a prelezeš to plexi a skočíš tam, tak gorila na teba pozrie a rozseká ťa, teba zoberie sanitka so zlomenou sánkou a čo a návštevníci, čo sú tam, budú si klepať, že rešpekt, ne? No nie. Aký rešpekt, to je obyčajný blbec. Lebo keby to bolo v kontexte, že tá gorila teda má skúsenosti, je silná určite a čo a budem aspoň, viem, že tam musím ísť, dostal som tú príležitosť a pokúsim sa prežiť alebo skúsim niečo spraviť a potom som pokorný a viem, kde je moje miesto, OK, ale vrátim sa do reality, ten človek dostal, ja teraz hovorím, jak som to počul, dostal možnosť bojovať v oktagóne, podľa mňa by si s týmto miesto vymenilo strašne veľa ľudí, lebo je to v rámci toho oktagónu nikto. Má nejaké čísla na Instagram a dostal možnosť bojovať s nejakým človekom, ktorý už tam má nejaké skúsenosti. Tak ja chápem, že ten trash talk a čo, hej, ale on to prestrelil, čo som videl, čo som počul a ešte pred zápasom mu tam ukazoval toto. Akože a potom dostane na budku, spravil tam výkon hodný priemerného chlapa, alebo neviem, čo trénuje mesiac, dva. A potom mu tam ľudia Vlastočepo, Fiky Sulik sa tam vyjadroval, ešte Kozma, a ešte nejaký som videl, že rešpekt. Jaký rešpekt? Za čo? Že vliezol do klietky?